pripravení aj športu, začíname basketbalom. Basketbalistom Rožňavy sa nedarí. V ďalšom kole druhej ligy cestovali do Sabinova, kde prehrali tesne 61-65. Najviac bodov 27 dal Lichvár. Tento víkend odohrajú basketbalisti dve stretnutia. V sobotu o 11:30 privítajú pred domácim publikom Humene a v nedeľu 8. decembra o 13:00 hostia Bardejov. V sobotu 7. decembra sa pred domácim publikom predstavia aj rožňavské basketbalistky. S družstvom Tidam Košice sa stretnú o 14:00 a 16:00 hodine. Prejdime na taekwondo. Pretekári rožňavského Hakimi týmu sa predstavili na medzinárodnom turnaji Ilio Cup v Košiciach. Roberta Lobovská a Adrian Andial vo svojich kategóriách zvíťazili. Darilo sa aj mladým nádejom, Tomáš Michal skončil na druhom mieste, Kristián Tomol získal bronz. Ako sme vás už informovali, v Rožňave sa prvýkrát odohralo stretnutie v rugby. Na vedľajšom ihrisku na futbalovom štadióne bolo pripravené ihrisko pre rugby. Dve stretnutia tu odohrali hráči z Košic proti hráčom z Anglicka. V oboch stretnutiach dominovali zahraniční športovci. Tento na Slovensku netradičný šport prilákal na ihrisko množstvo divákov. Na záver sa ešte vráťme k futbalu. Po poslednom kole sme sa s trénerom Rožňavy porozprávali o jesenej časti aj o plánoch počas zimnej prestávky. Rožňavskí futbalisti sa už niekoľko sezón predstavujú v 5. lige. V jesenej časti tohto ročníka obsadili nakoniec 10. miesto, aj keď priebežne boli v tabulke aj 5. Zaknihovali si po 6 výhier i prehier a 5 remíz. Spolu získali 23 bodov. Keď si dobre spomínam, tak sme 4 domáce zápasy prehrali, to je 12 bodov. Aj keby sme mali len polovicu z nich alebo 9, tak sme niekde úplne inde, hej, no ale bohužiaľ, hej. Prehrali sme ich, takže sme tam, kde sme. Braňo Kuzma sa na trenerskej lavičke predstavil prvýkrát. Bola to pre mňa premiéra na trenerskej lavičke. Určite je to ťažšie byť na lavičke, ako na ihrisku, lebo ten zápas neviem ovplyvniť len tým, že sa snažím poradiť chlapcom. A kolektív, ja myslím, že je to veľmi dobrý kolektív, len na to, aby to bolo lepšie tu chýbať za zeme, hej, fotbalové celkovo, lebo fakt fotbal sa aspoň zatiaľ v jeseni robí skoro zadarmo, aj chlapci nemajú kvázi nič za zápasy, za tréningy, takže ťažko ich motivovať. Je to len o tom, jak sa oni k tomu postavia, k tým zápasom, a ja verím, že sa to zmení a že fakt, že bude, čo sa týka futbalového zázemia a celkového manažmentu klubu, že to bude lepšie od jarnej časti. Družstvo má momentálne zimnú prestávku. Skončila nám sezóna, ale my kvázi hneď začíname, prihlásili sme sa do futsalovej druhej ligy, takže to nám vyplní zimnú prestávku, takže pokračujeme viac menej. Ako je to také len udržiavanie sa, aby sme nič nerobili, aby sme niečo robili, takže také vyplnenie zimnej prestávky, kým začneme so zimnou prípravou. Futbalisti už majú za sebou prvý futsalový turnaj. V Košiciach v konkurencii 10 družstiev sa im podarilo zvíťaziť v skupine a potom vo finále zdolali Medza už 4-2. Najbližší turnaj by sa mal odohrať v Rožňave 21. decembra. Na záver máme pre vás ešte jednu zaujímavú pozvánku. V sobotu 14. decembra o 17. hodine sa na zimnom štadióne v Rožňave uskutoční zápas legendy deťom. Pripravené je stretnutie medzi družstvom bývalého hokejového reprezentanta Igora Libu a výberom futbalistov a hokejistov Rožňavy. Okrem toho sú pre divákov pripravené aj rôzne zaujímavé súťaže. Vstupné je 1 euro, mladíž do 18 rokov má vstup zdarma. Toľko teda dnešné vydanie Rožňavského magazínu. Pokračujeme v maďarskom jazyku so strihom reportáži z projektu Spoločné hodnoty. Na záver je pripravený magazín Košického samosprávneho kraja. Chcem vás ešte upozorniť, že z dôvodu prerušenia dodávky elektriny budúcu stredu 11. decembra bude Mestský úrad v Rožňave mimo prevádzky. Z tohto dôvodu vám Rožňavská televízia prinesie premiéru magazínu vo štvrtok 12. decembra o 18. hodine. Dovtedy sa majte pekne, užívajte si adventné obdobie. Dovidenia. Oh,